Je to ďalší diel série Anglicky s Jetým. V dnešnej lekcii budem diskutovať o narodeninách. Druhá lekcia zo šiestich. Ball. Lopta. Ball. Tom's last name is Johnson. Tomovo prízvisko je Johnson. I want to throw a party for Alice. Chcem urobiť oslavu pre Alicu. I want to throw a party for Alice. Dnes je už marec. Today is already March. This March is not very cold. Tento marec nie je veľmi studený. She is already too tired. She is already too tired. Je už príliš unavená. Uspriadajme oslavu pre našu profesorku. Let's throw a party for our professor. Oranžová, orange. Do you know today is her birthday? Vieš, že dnes má narodeniny? Toto je Benov priateľ. This is Ben's boyfriend. Benové obľúbené farby sú modrá a zelená. Ben's favorite colors are blue and green. I already have a cake. Už mám koláč. We can throw a party for you. We can throw a party for you. She knows I don't drink apple juice. Vie, že nepijem jablčný džús. Chceme kúpiť oranžové nohavice pre našu dceru. We want to buy orange pants for our daughter. Jeho oslava je 2. marca. His party is March 2. Ja viem, že má zajtra narodeniny. Teraz dám to, že jeho narodený je narodený. Dáme jeho narodený. His birthday is tomorrow.